Pred chvíľou som absolvoval stretnutie s pani prezidentkou. Informoval som ju o tom, že sme si vedomi obrovskej zodpovednosti, ktorú máme. Sme si vedomi zodpovednosti za všetkých tých ľudí, ktorí nám dali dôveru, ale možno aj za tie strany, ktoré sa do parlamentu nedostali. Sme pripravení pomôcť zostaviť silnú a stabilnú vládu, ale očakávame, že táto vláda bude mať silný odborný a morálny kredit. Čo si máme pod tým morálnym kreditom predstaviť? Lebo na Slovensku to je dosť široký pojem. Za hodinu aj niečo, teda za 2 hodiny budeme mať stretnutie s pánom Matovičom. Toto stretnutie bude mať pre nás, nazval by som to, informatívny charakter, kde môjim zámerom je klasová otázka. My nebudeme mať žiadne požiadavky. V tejto fáze neexistujú žiadne požiadavky z našej strany. Budem klásť veľa otázok ohľadom štýlu vlády, ohľadom toho, ako by sa nová vláda vysporiadala s prípadným otvorením hodnotových otázok. O tom, aký by mala nová vláda prístup k priamej demokracii, to znamená, na koľko by boli záväzné referenda, iné ankety a tak ďalej. To sú otázky, ktoré budeme klásť a budeme klásť aj otázky, pravda, že ohľadom nominantov za ďalšie strany, ako bude vnímaný ich minulosť, ako bude vnímaná ich pôsobenie z minulosti, ale nie len nominantov vlády, ale aj ďalších, ktorí by mali byť zapojení do riadenia našho štátu. Z pohľadu našej strany, ja som včera absolvoval viacero stretnutí s členmi našej strany, s podpredsedmi, dnes tieto stretnutia pokračujú. Po obede s pánom Matovičom a vo štvrtok budeme mať predsedníctvo. Toto na základe tohto rozhodnutia predsedníctva, ak dostanem mandát rokovať s pánom Matovičom vstupem do vlády, potom už bude oficiálne jednanie o tom, ako za akých podmienok alebo ako by sme očakávali náš priamy vstup do vlády. Dnes to bude skôr informatívny charakter, chcem ukázala otázku. Čiže nie je ešte rozhodnuté, či do tej vlády naozaj aj pôjdete? Určite nie, toto rozhodnutie musí byť rozhodnutím predsedníctva. Ale jednou vetou dodávam, sme si absolútne vedomi zodpovednosti, ktorú máme v vzťahu našej krajiny. Chcete tú štvorkoalíciu, ako predsedníctva, alebo prehovorím na Matovičovca, alebo si vzpôsobí štvorkoalíciu do strany Borisa Kolára? Vy môj názor dlhodobo poznáte. Ja som bol presvedčený o tom, že by sme mali zostavovať vládu, pokiaľ by sa dala bez pána Kolára. Ale toto rozhodnutie je na pána Matovičovi a o tom s ním budeme rozprávať. Je teda možné, že by ste sa rozprávali? Zopakujem znova, počkajte na štvrtok na rozhodnutie predsedníctva, ale sme si plne vedomi obrovské zodpovednosti, ktoré našej krajine a aj našim voličom, aj voličom strán, ktorí sa do parlamentu nedostali. A z doterajšej komunikácie s pánom Matovičom na to pocit, že naozaj chce štvrtok, ja rozumiem tomu, že je potrebné mať ústavnú väčšinu, pokiaľ je ústavná väčšina, tak je podstatne lepšia šanca presadzovať potrebnú reformu našej krajiny z pohľadu justície, spravodlivosti a tak ďalej. Takže absolútne tomu rozumieme a zvyšok je teraz na diskusii medzi nami. Je pravda, že dôležitým momentom je stabilita vlády. Pravda, že širšia vláda je podstatne stabilnejšia, až po koalícii bola podstatne stabilnejšia ako prípadne pre koalície. A pokiaľ ide o úprimne poviem, že ma trochu zamrzelo, že na jednej strane počul som od pána Matoviča, že si nemáme nechávať odkazať cez médiá a hneď večer sa dozviem, že by som mal byť ministrom zdravotníctva alebo ministrom práce a sociálnych vecí, to ma trochu zamrzalo, pretože si myslím, že takto komunikácia by prebiehať nemá. Zopakujem, nemáme za to absolútne žiadne požiadavky. Každý jeden na Slovensku pozná, aký máme odborníkov, máme ich v mnohých oblastiach. Títo odborníci, pravda, že sú plne pripravení pomôcť našej krajine. Pán prezident, vy sa vidíte v parlamente, alebo v exekutíve? Ja slabé možno, že zo
absolútne teraz neriešie pozíciu mňa, teraz je najdôležitejšia krajina. Nie, myslím si, že vo všeobecnosti ako strana sme si vedomi tej obrovskej zodpovednosti, ale aj obrovskej šance pre krajinu vytvoriť silnú, stabilnú vládu. Ale tak, ako som už povedal, musí to byť vláda, ktorá má veľmi dobrý odborný morálny kredit. Ale sme pripravení sa do toho pustiť, spraviť všetko, čo je v mojich silách, v silách všetkých našich odborníkov, v silách celej strany, aby sme tejto krajine po 12 rokov vlády sme. Ďakujem veľmi pekne. Ešte jedna. Dobre, mi sa páči. A teraz opýtať, ako byli zároveň na vás tým, a ešte otázka na to, čo sme robili na vás, kde hovorili, že ak si boli teda voľné vezmy. Čo by sa poviete, Igorovi Matovičovi, vaša hlava, Vinka, či v jednávací tým bude odsúhlasovať predsedníctvo ako také. To odsúhlasí predsedníctvo. A čo sa týka rozhovoru s pánom Matovičom, to nechajte na nás. Ako sa budeme rozprávať, ako to budeme riešiť, to si necháme prosím. Nech sa páči. Vy sa hovoríte, že ste tým vedené na režimu nominátorov. Ja sa chcem prečiť, či vám teda prekážal, či vám prekážal, že by načal parlamentu stál pán Boris Kolár v súvislosti s tým postupom zrejmutoriaka. Nebudem konkrétne zaujímať. Ďakujem veľmi pekne.